Zdravím všetkých, ahojte, maturanti z dejepisu a každý, kto si toto video pustil. Vítam vás na hodine dejepisu, ktorou končíme našu cestu dejinami. Hodina je venovaná prehľadu slovenskej a československej hudby 20. storočia na pozadí historických udalostí. Všetky videá sú z YouTube, nemám autorské práva a nenárokujem si žiadnu odmenu ani zisky z reklamy. Video má čisto vzdelávací účel a nechce ani propagovať žiadnu ideológiu. Zdroje sú uvedené na konci v popise videa, no a poďme teda hneď na to. Béla Bartók a Asmondiák z roku 1908. No, čím iným začať slovenské hudobné dejiny ako maďarskou ľudovou piesňou. Samozrejme, ako všetci počujete, je to slovenská ľudová pieseň Kopala studienku, ktorá poskytla melódiu Williamovi Paulínovi Toltovi v roku 1844 a pre text Jankovi Matúškovi s názvom Dobrovoľnícka z roku 1848. Takto sa stala jednou z národných piesní Slovákov, zároveň predmetom národnostných vášní až do súčasnosti. Slávny maďarský hudobný skladateľ Béla Bartók zozbieral množstvo rumunských a slovenských ľudových piesní, no a túto mal obzvlášť ráda, tak začiatkom 20. storočia napísal pre ňu aj text v maďarčine, no a takto už v období maďarizácie na platni z ľudovela, a keďže na Tatru sa blízka, sa už od roku 1918 stala súčasťou štátnej hymny Československej republiky a dnes Slovenska, mnohí Maďari mylne označujú Slovákov za zlodejov ľudovej piesne, no, okrem iných vecí, ktoré sme im vraj teda ukradli. Poďme však rýchlo ďalej na druhú časť monarchie. Gott erhalte, cisársko-kráľovská hymna Rakúsko-Uhorska. Túto si František Jozef I bez okolkov urobil z nemeckej známej hymny už v meru 8 rokoch. S postupnými emancipačnými snahami národov monarchie mala aj iné jazykové verzie, ako napríklad túto českú. Pôvodnú nemeckú hymnu neskôr nacisti sprofanovali, preto má dnes na upravený text bez odkazov, že Nemecko je nad všetkými. No a po atentáte na Františka Ferdinanda marným snahám Karla VI. Však už nádej na udržanie monarchie zmizla, pretože nielen podrobené národy sa vo vojne postavili na stranu dohody, ale aj Nemci a Maďari už po rokoch vojny radšej podporili tie pacifistické snahy alebo rovno revolučné. Slovenské mamičky v podaní kapely Senzus 92. Je to ďalšia stará ľudová pieseň, vznikla niekedy v tomto období prvej svetovej vojny ako regrúcka, čiže sprevádzala slovenských vojakov pri mobilizácii a narukovaní do cisársko-kráľovskej armády bojúcej v prvej svetovej vojne. Rovnako aj v druhej svetovej vojne, či len pri nástupe na základnú vojenskú službu za socializmu, dokonca aj dnes, samotní slovenskí vojaci ešte viac ako českí pod vplyvom dekád národného obrodenia, maďarizácie, útlaku v žalári národov bojovali proti slovanským Srbom a Rusom s odporom, čo vyvrcholilo vzbúrami, dezerciami, k dohode a k československým legiám. No a po návrate z vojny aj anarchiou, rabovaním, ktoré vyvrcholilo do prevratu a revolúcie, teda kolapsu Rakúsko-Uhorska a vzniku Československa. Notoricky známu ľudovú pieseň v tejto verzii upravila komerčná kapela Senzus z 90. rokov, známa touto turbo-popovou úpravou folklórnych piesní a s dekadentnými vsúkami frivolného ľudového humoru. Trošku z iného súdka je ďalšia, Ach synku, synku doma lisy. Česká ľudová pieseň sa stala známou už v 19. storočí počas českých obrodeneckých snách, napríklad pri vzniku Sokola sa hrávala, spievala pri založení Národného múzea v Prahe. Symbolickou sa stala počas Veľkej vojny, keď časť českých politikov musela emigrovať do Paríža, kde aj s našim Štefánikom založili Československú národnú radu. Tak sa dostala aj do pamäti, do knihy, do pamäti prezidenta Masaryka nesprávna informácia, že je to jeho obľúbená pieseň. No a takto ju spievali pri jeho návštevách mnohí, no a stala sa českou národnou piesňou. Túto verziu nahrali v New Yorku v roku 1942 počas druhej svetovej vojny a znovu symbolicky na klavíri hrá minister zahraničných vecí Československej exilovej vlády a syn prvého prezidenta Jan Masaryk. Pôjdeme hneď ďalej, trošku stíšime. Náš tatičku Masaryku Karel Hašler, roku 1920, bojová pieseň, jedna z mnohých československých legionárov, ospevovala ich boje na frontoch, konkrétne bitku na Zborove, samozrejme prezidenta zakladateľa Masaryka,
Československo, za ktoré bojovali. No, v legiách bola drvivá väčšina Čechov, samotný Masaryk bol polovičný Slovak po otcovi z Kopčian, mamku mal Moravanku z Hodonína, no a preto bola pre neho idea spoločného československého národa úplne prirodzená. Čechoslovakizmus však vyvolal v medzivojnovej republike odpor a konflikty so slovenským autonomistickým hnutím, najmä z toho konzervatívneho katolíckeho prostredia ľudákov. Úloha Masaryka, Štefánika, legionárov pri štátnej národnej emancipácii Slovákov a Čechov je však absolútne nespochybniteľná. Kto za pravdu horí? Slovenská hymnická pieseň vznikla už v roku 1848. Text napísal významný evanjelický kňaz a spoluzakladateľ Matice slovenskej Karol Kuzmány. Hudbu zložil Štefan Fajnor, krstný otec Štefánika. Po prevrate z roku 1912-18 sa znovu začala verejne spievať a bola silným kandidátom na novú slovenskú hymnu. To sa však teda stala druhá časť československej hymny Na Tatrou sa blízka. Tá je oveľa bojovnejšia, často sa ozývali názory, že táto humanistickejšia Kuzmánieho pieseň by bola lepšia. Iba na chvíľku však z piedestalu dali iba Hej Slováci za slovensko-fašistického štátu. No. Na obrázku je znak Československej prvej republiky, tzv. Veľký znak. Ideme na iný štýl úplne. František Krištof Veselý aj Zuzka Zuzička z roku 1937. Nová republika bola multikultúrnym a multietnickým štátom, rovnako ako tento legendárny skalický interpret. Ako Krištof Ferenc najprv pôsobil v Budapešti, potom spieval šlágre v Prvej republike, nahral aj gardistické pochody a napokon získal aj ocenenie od komunistov. Večný optimista bol symbolom takého vitalizmu a užívania si života v časoch svetových vojen a hospodárskych kríz. U komunistov si však musel získať priazenia, pretože ten žáner operety so svojimi frakmi a orchestrami bol v ostrom protiklade boja chudoby a proletariátu proti buržoázii. Jeho najznámejšie pesničky však boli apolitické a nadčasové. Tak na festivale Pohoda ich davom hipsterov spievala aj Milá Lasica v roku 2013. Tuto pieseň z roku 1964 od Janka Bláha je v skutočnosti pieseň z roku 1938 od Gejzu Dusika Rodný môj kraj. Pre Františka Krištofa Veselého zložil veľa piesní, Gejza Dusik práve, no a on bol v podstate zakladateľom slovenskej operety. Bol geniálny skladateľ a hudobník, veľké množstvo jeho piesní naozaj zľudovelo a právom ho môžeme považovať za zakladateľa slovenskej populárnej hudby. Zábavný žáner však jeho tvorba prerástla a naozaj mnoho piesní sa stalo ľudovými. Dedinka v údolí, Pieseň o rodnej zemi, Dve oči neverné, či práve táto prerástli akýkoľvek režim a stali sa súčasťou Národného hudobného fondu Slovákov. No poďme do temnejšieho obdobia. Z roku poľskí dobrovoľníci v Taliansku ešte na konci 18. storočia mali bojovú pieseň, bojový pochod Mazurek Dambrovského a v roku 1934 k nej napísal v Prahe slovenský národovec Samo Tomášik taký všeslovanský text, pretože nepočul iný jazyk údajne v Prahe ako nemčinu, tak pieseň bola pretextovaná aj potom do všetkých slovanských jazykov, stala sa takou panslovanskou hymnou, prebrali ju aj Poľsko, Juhoslávia, no a v roku 1939 ju zavedol slovenský fašistický štát a takto získal negatívnu konotáciu, pretože sa tá hymnická pieseň stala zároveň piesňou pre gardistov. No. Doteraz je však hlavne braná ako slovanská, panslovanská hymna, no a pre nacionalistov obzvlášť. Známejšia však pre nich bude táto Slováci z Modoru z roku 1939. Bojový pochod a hymna Hlinkovej gardy je takým smutným symbolom nenávisti, ktorú tento fašistický režim zasial. Známejšie sú verzie s rúbaním do krve po maďarskej kotrbe alebo zo Žilín, kde v lakách sedíš a ňomách. Všetci Židia utekajú, lebo majú strach, ktoré spievali okrem gardistov v 40. rokoch aj neonacistickí skinheadi v 90. rokoch. Gardisti samotní predstavovali si to najhoršie, čo sa osobnostne v slovenskej spoločnosti nazbieralo. Perzekvovali Židov v slovenských koncentračných táboroch, arizovali ich majetok, pomáhali nacistom s vypaľovaním 400 obcí po potlačení SMP.
No a po vojne mnohí z nich prezvekli kabáty, aby sa z nich stali najhorší komunistickí týrani počas vyháňania Nemcov alebo počas vyšetrovania obetí počas stalinistických monster procesov. No, kríž hlinkovej gardy v inom farebnom prevedení používali ako znak aj prvé dve strany Mariana Kotlebu v nedávnej súčasnosti. Všimnite si potom aj komentáre pod videom na YouTube. Na druhej strane Tichá noc, Tmavá noc, krásna je z roku 1944 v tejto verzii. Aj Slováci ako iné mnohé národy sa fašizmu postavili, mnohí prebehli k spojencom, dezertovali, ďalší sa zapojili do partizánskeho boja, do Slovenského národného povstania. Z tohto obdobia pochádza aj jedna z protifašistických piesní, podobne ako Španieli má aj Carmelu alebo talianska Ciao Bella. No a táto naša je teda Hrdom partizánovi, tak ju aj mnohí poznajú. Pieseň je verziou sovietskej, partizánskej piesne, spevanej po rusky, pretože veľa sovietov aj v SMP bojovalo alebo priamo zakladalo partizánske brigády. Mala veľa verzií v rôznych národoch, prievali si ju aj Titovi partizáni v Jugoslávii a mnoho ďalších takýchto podobných je veľmi clivá a taká dojímavá. Pre vás som vybral verziu v podaní folklórneho súboru Stelgartu, ktorý ste tam videli, ktorý nacisti celý vypálili. A tu úplne na začiatku Horehronia si títo potomkovia Rusínov šumiaci v Telgarte taký text upravili, aby zdali poctu svojim predkom spod Kráľovej hole, ktorí v boji proti fašizmu zahynuli a vypálili dedinu. V tejto chvíli som sa rozhodol vám pustiť štátnu hymnu Československej republiky po rok 39 a od 45. až do 92. Potom aj toho socialistického Československa. Znak a názov sa zmenil až v roku 1960 pri prijatí ústavy komunistickej. No každopádne dvojpieseň dvoch geniálnych motívov vytvorila jednu z najslávnejších a najkrajších hymien sveta už v roku 1918. Za Slovákov je tu už spomínaná Na Tatrou sa blízka z roku 1844 a o 10 rokov staršie je česká Kde domov môj od Františka Škroupa pre divadelnú hru Jozefa Kajtána Tyla Fidlovačka. Dve geniálne a kontrastné melódie sa stali symbolom spojenia Čechov a Slovákov v jednom štáte, no a ako jeden z mála symbolov prežila aj komunistické úpravy za socializmu. Hrala aj pri víťazstvách československých hokejových, futbalových družstiev alebo iných športovcov, napríklad na olympiádach. No a väčšine Slovákov napríklad ani nevadila zmena zo zastavme ich bratia na zastavme sa bratia. Po rozdelení ČSFR, či federácie, si obe krajiny svoju časť ponechali ako štátnu hymnu. Česi si ponechali aj československú zástavu, no a my sme si ponechali to zvratné zámeno. Sme ho zase zmenili teda naspäť. No a doplnili sme ešte druhú z pôvodných 4 slov dobrovoľníckej Janka Matúšku z meru 8 rokov. Maďari teda stále považujú za svoju ľudovú piesň, ktorú sme im ukradli. U nás sa ozývajú malé hlasy za zmenu, pretože je rovnako krvavá a násilná ako napríklad francúzska Marseiza. No skúste to navrhnúť športovým fanúšikom, takže veľmi pekný motív a myslím, že oprávnene naša štátna hymna. Symbolom našej krajiny bude aj táto Eugen Suchoň Krútňava, no ja si ju posuniem na približne 2. minútu. No, spolu s Janom Cikerom je Eugen Suchoň zakladateľom slovenskej opery. Tu mu navrhli napísať už v roku 1940 za slovenského štátu ako takú národnú operu pre Slovákov. Premiéru mala až po nástupe komunistov v 49. Tí sa občas snažili trošku cenzurovať, odstrániť napríklad kresťanské motívy alebo zmeniť rodinné pomery postav na trošku viacej také progresívne. No Krútňava tomu odolala, no dodnes sa radí medzi veľké svetové národné opery. Svedčí to aj o kultúrnom pokroku, ktorý Slováci napriek totalite zažívali. No a v týchto rokoch napríklad vznikli Sľuk, Lučnica, rôzne folklórne súbory ďalšie, napríklad maďarský spolok Čemadok. No, malá časť, ktorú ste teda počuli a počúvate, je zo svadobnej scény z ľudov vďaka režisérovi Jurovi Jakubiskovi vo filme v rozprávke Perimbaba. A poznáte ako Páslo dievča Pávy. Spoločne s fotografiami Karla Plicku napríklad alebo filmami Janošikovi Pála Bielika patria k takej modernistickej tradícii verzii úprav ľudových motívov oslavujúcich slovenský rurálny ľud či dedinu, jeho silu a prírodu. No. A komunistom to v podstate proti srsti nebolo, pretože im to sedelo. A práve komunisti sa chopili moci prevratom v roku 1848.
ktorí nazývali po vzore Veľkej oktobrovej socialistickej revolúcie alebo VOSR februárovou revolúciou, kompletne pretvorili celý štát a jeho organizáciu podľa sovietskeho stalinistického vzoru. K nemu patrilo množstvo hymien, od stranickej hymny cez pionierskú iskričkovú hymnu, čo boli mládežnícke organizácie KSČ. Hlavnou hymnou pre komunistov však bola Internacionála, ktorú zložili francúzski komunárdi ešte po potlačení Parískej komuny v roku 1871. Socialistické internacionále ju preložili takmer do všetkých národných jazykov a Sovietsky zväz ju mal ako hymnu pred svojou tou eponymnou Ruskou. O Rusoch nič nehovorila, nič nespieva, iba o boji chudobných proti útlaku, dodnes ju spievajú na zasadnutiach komunisti, radikálna ľavica, určite aj Ľuboš Blaha. No a iba občas je niekto z nich ochotný pripustiť všetky tie zverstvá, ktoré tento totalitný režim najmä vo svojich počiatkoch napáchal. Vidíte tu aj znak Slovenskej socialistickej republiky po zmene ústavy, kde nahrali dvojitý kríž, nahradila nejaká vatra alebo ohníček pod krývaňom a znak komunistickej strany KSČ. No prejdeme zase na niečo úplne iné, úvod si ja trošku preskočím a to posuniem a práve pánko, ktoré vidíte, Šlitr a Suchý, Marniva sesternice z roku 1960. Jiří Šlitr a Jiří Suchý založili v 50. rokoch v Prahe divadlo Semafor, čo bola skratka pre tzv. 7 malých forem, nazvali to, že poézie, kabaret, pro deti, divadlo oživlých rekvizit a škrobených hlav, pantomíma, výtvarné umení, film a hudební komédie. Kombinácia týchto žánrov s českou humorom, nadsázkou a dôvtipom vytvorila variete, ktorá popularita rozbila všetko, čo ľudia dovtedy poznali. Poskytla základne celé plejáde spevákov a hercov, z ktorých okrem hudobnej a divadelnej formy čerpala aj filmová tvorba a dala za základ tomu, čo Poliaci nazývajú, že tomu rozumejú ako my španielskí deň, oni českému filmu a teda takému svojskému humoru, absurdnej taškažici, pritom s hlbokým citovým, morálnym, humanistickým významom. Tento ľudský humor a tá humanistická satyra, tak môžete ju vidieť aj vo filmoch Jiřího Menzla, Zdenka Svieráka alebo divadlo Járy Cimrmana. Poliaci v skutočnosti majú toto porovnanie z u nich populárnej českej komédie z roku 1947. Valdemara Matušku sme mali, ale ideme na iného predstaviteľa Semafora, to bol Karel Gott. Zložili Moody 63. rok. Božský Kája, superhviezda československej hudby, bol symbolom vývoja našej krajine. Bol priekopník v mnohých smeroch, dokázal sa však prispôsobiť obom režimom a pritom si s humorom a kvalitou svojej estradnej hudby udržal obrovské publikum. A podpísal antichartu vraj náhodou. Stretol sa s Johnom Lennonom, ktorému údajne vysvetľoval nevýhody socializmu, no komunisti mu aj tak dovolili vydávať albumy aj v západnom Nemecku. No, dnešnú revolúciu podporil tak potichu a v podstate si udržal ten svoj status božskej legendy. No, v súčasnosti bol s Milom Lasicom hlavným motivom hoaxov svojej smrti. No, v tejto prvej fáze ešte hral takú verziu rock'n'rollu, ktorý prišiel a prešiel u nás. Inak by som pustil aj z filmu Šakali leta, ale vyberali sme ďalšie. Poďme ďalej. Valdemara Matušku ste videli už pred chvíľou, no a toto je druhé, to je z muzikálu, o ktorom vám teda prečítam, ale si to tiež posuniem. Z roku 64, Tereza. Fenoménom českej hudby sa však stalo country. Valdemara Matuška aj veľa týchto vecí zaspieval, hoci táto zrovna tu nie je ona. No, čo to bola popularita nemeckých westernov, Vinetu, túžba urbánneho obyvateľstva po slobodnom živote. V prírode viedla množstvo interpretok prerábkam amerických tradicionálov. No a prerábkam v podstate stal sa takým gíčovým symbolom českej populárnej hudby. No. Komunistov však nikto z nich nekritizoval, to bol príklad aj Michala Tučného, ktorý bol superhviezdou. No. Výnimku v tomto prípade možno bol výnimkou Valdemar Matuška, ktorý naspieval niekoľko piesní v tomto kontrafaktuálnom muzikálovom filme Kdyby 1000 klarinetu, v ktorom sa zbrane na vojenskom útvare premenia na hudobné nástroje. Idealistický muzikál bol v podstate pacifistickým manifestom, ktorý kontrastoval s militarizmom socialistického režimu so svojimi vojenskými prehliadkami, zväzarmom či braneckými výcvikmi s plynovými maskami časov studenej vojny. No. Piesne do pôvodnej divadelnej hry z roku 1958 zložili samozrejme Jiří Suchý a Jiří Šlitr.
No, komunisti sa zmohli len na šírenie fámo, údajne, že herci počas nakrúcania močili na sovietskú delegáciu z hotelového balkóna, ale 4 milióny divákov v kinách na tomto muzikále svedčilo, že v spoločnosti sa niečo deje a po čom ľudia naozaj túžia. No a tu sa to prejavilo. The Beatman, Let's Make a Summer zo 65. roku. Je to vlastne prvý projekt bratislavskej hudobnej legendy Deža Ursiniho a je taký vyjadrení túžby mladej generácie 60. rokov po západnom slobodnom živote. Beatmeni preto veľmi úspešne kopírovali Beatles a poriadne prekvapili pražskú big beatovú scénu na čele s kapelou Olympic. Situácia však vôbec nebrala hudbe spievanej po anglicky, a tak viacerí členov emigrovali už rok na to. Dežo Ursini potom obzvlášť po 68. prešiel vo svojej solovej dráhe k experimentalizmu a ku kvalitnej slovenskej poézii Ivana Štrbko, no a preto sa stal aj slovenskou hudobnou legendou. Poďme ďalej. Karel Kryl, no netreba si predstavovať. Legenda folkového protest songu Karel Kryl zložil túto pieseň Bratčičku zaverej vrátka počas noci vpádu vojsk Varšavskej zmluvy do Československa 21. na 22. augusta 68. Čoskoro musel emigrovať a jeho albumy sa pašovali z západného Nemecka, pričom boli raritným, no to väčším symbolom odporu proti komunizmu. Na tribúnach Nežnej revolúcie znovu spieval svoje piesne, stal sa aj symbolom, no rozdelenie Československa, potom aj nástup takého chamtivého kapitalizmu však bral veľmi tragicky a čoskoro zomrel. Neskôr napríklad Landa a jeho piesne zbrzdil prerábkami. No aj tak citlivosť, poetickosť, pritom taká tvrdá surovosť Krylovej hudobnej výpovede patrí medzi najsilnejšie v dejinách svetovej hudby. Ďalšie piesne ako Lásko, Moriturite Salutant, Pochod Gustapa, Salome, Kráľa Klaun, Habet či Veličenstvo Kacu doteraz hrávané na španielkach pri ohníkoch a aj kultových charakter. Marta Kubišová, Modlitba pro Martu, 68. rok. Táto pieseň bola pripravená pre historický seriál, no československý rozhlas ju začal púšťať ako znelku počas vysielania správ o priebehu okupácie od 22. augusta 68. Svojím textom sa preto stala ďalším symbolom odporu proti invázii. Marta Kubišová potom emigrovala do Austrálie a pieseň zaznela iba raz v tomto televíznom seriáli Píseň pro Rudolfa III. Potom bola zakázaná z šuflíku aj seriál, no a znovu ju Marta zaspievala nadšeným davom počas Nežnej revolúcie v roku 1989 stojac vedľa Václava Havla a ďalších protagonistov Nežnej revolúcie. Prúdy zvonky zvonte z roku 68. Niektoré kapely prežili, pretože nemali vo svojich skladbách v textoch politický kontext alebo ani v subkultúre, hoci sa návonok javili byť súčasťou hnutia hippies. Napríklad táto super skupina Pavla Hamela, ktorá sa neskôr síce rozpadla na ďalšie úspešné projekty, ako napríklad Collegium Musicum, Mariana Vargu, Fedora Freša, ale pre komunistov nepredstavovala nebezpečenstvo. No a kvalitou svojich textov a takými hudobnými aranžmánmi pre nich zároveň predstavovala takú ponuku pre mladých ľudí ako náhradu populárnej hudby z toho imperialistického západu. Blue Effect, Slnečný hrob z roku 1970. Mnoho kapiel muselo po invázii prestať hrávať, zostali však aj profesionálni hudobníci, ktorí si nemali ako inak živiť, no a preto sa dokopy dávali v rôznych projektoch. Spevák Vladimír Mišík, napríklad s niektorými z nich založil túto kapelu. Blue Effect nahrali túto nadčasovú pieseň, ktorú môžete poznať z filmu Pelíšky ako záverečné znielky. Vladimír Mišík napríklad s niektorými z nich založil ďalším projektom jeho bola skupina Flamengo, ktoré piesne otextoval aj významný komunistický básnik Jozef Kajnár, aby im to povolili. No a on tesne potom zomrel, ale jediný album, ktorý Flamengo vydali, Kúže v hodinkách, je považovaný za najlepší v dejinách českej rockovej hudby. Kapela Petra Jandu, Olympic. Tá sa presadil v 60. rokoch veľkými rock'n'rollovými a big beatovými hitmi. No a počas normalizácie sa v podstate stala hlavnou big beatovou kapelou, ktorú komunisti povolili. Táto pesnička
Uno 72 je presne jedna z nich. No a Olympic vydával platne pravidelne v obrovských nákladoch, bežne v niektorých piesniach tematicky brnkol na stranu režimu, aby za to mohli mať tvorčiu slobodu za v iných piesniach. V tejto piesni s Jiří Kornom reagujú na únos československého lietadlo do západného Nemecka členmi hudobnej kapely Mimikry. No o tejto tragickej udalosti bola natočená epizóda propagandistického kriminálneho seriálu 30 prípadov majora Zemana. Samozrejme výrazne skreslená, upravená na manipuláciu verejnosti proti báničkám, vlasatým hippíkom, rockovej hudbe, hippisáckej subkultúre s drogami. No a práve toto využili video, ktoré som vám vybral aspoň v krátkosti, kde práve kapela Plastic People of the Universe s pesničkou Biš Boží v 76. vydávali. No napriek tomu, že si na koncertoch tejto kapely ľudia pýtali túto pieseň, je to v skutočnosti soundtrack fiktívnej kapely Mimikry z vyššie spomínanej epizódy seriálu 30 prípadov majora Zemana. No a tvorcovia sa v nej nie náhodou snažili skarikaturovať práve túto pražskú avantgardnú skupinu, ktorá sa stala naozajstným symbolom boja proti komunistom, pretože v tom roku s nimi prebol známy súdny proces, ktorý spustil potom petíciu Charta 77. Herec Jiří Lábu sa neskôr za úlohu v tomto seriáli aj verejne ospravedlnil. No ale my si o chvíľku pustíme práve samotných Plastikov, že asi ako to znelo aj tu rok po Charte 77. No. Takže Plastic People of the Universe, Magické noci. Pražská legenda vznikla len mesiac po invázii a reprezentovala psychedelický prúd undergroundovej hudby so silným umeleckým vizuálom. Tak ako newyorský Velvet Underground mali Andyho Warhola, umelca, ktorým ten vizuál tvoril, tak Plastici mali tiež svojho umeleckého vedúceho, texty od saxofonistu Vratislava Brabenca, ktorý tam bol na fotke, alebo filozofa, básnika Egona Bondyho, mali až konceptuálny charakter. Pre tento nonkonformizmus sa Plastici stali vďačným terčom na exemplárny súdny proces, v ktorom boli viacerí z nich odsúdení na väzenie od niekoľko týždňov po mesiacov. No a zastali sa ich intelektuál ako Jan Patočka, ale aj protagonisti Pražskej jary ako Zdeněk Mlynář alebo František Krígl. Takisto dramatik absurdného divadla, vtedy už svetoznámy dramatik Václav Havel, potom na základe tohto procesu, ktorý bol iba na základe ich vizuálu a tvorčej slobody, tak v podstate porušil Helsinský dohovor OSN o ochrane ľudských práv a takto spustili petíciu. Dokument Charta 77 sa potom šíril ako samizdat na podpis z ruky do ruky medzi disidentmi cez kopírák, podpisovali, posúvali ďalej, samozrejme ilegálne a tajne. A signatári boli za to samozrejme perzekovaní. Komunisti zorganizovali potom spisovanie antichartitov, podpísali stovky komunistických umelcov, ktorí chceli ďalej pôsobiť. Slovensko bolo ako keby v inom svete a v tomto období prišiel vzniku zaujímavého fenoménu, ktorý by sme dnes nazvali crossover, konkrétne crossover rocku a folklóru, alebo big beatu a folklóru. V Poľsku je rozšírený historický omyl, že Juraj Jánošík bol poľský ľudový hrdina. V 70. rokoch o ňom dokonca natočili akčný seriál, ešte predtým však o ňom aj napísal poľský básnik Ernest Brill muzikál na hudbu Katažiny Gertner Náskle malované. V ňom sa venovali skôr láske k žene a k slobode. Horám a prekvapivo sklbili razom big beatovú hudbu s karpatskou folklórou melodikou. Väčším prekvapením však bolo zistenie, že poľský superhrdina je v skutočnosti legendárny zbojník zo slovenskej Terchovej. Preto tento muzikál radi adoptovali Slováci a v našom jazyku a slovenskými hercami až do roku 2009 mal viac ako 1000 repríz v 2 spracovaniach. Mixovanie folklóru s modernými žánrami je doteraz na Slovensku takou komerčnou istotou, no ale Náskle malované je však s umeleckým nadčasovým skvostom z roku 1970. Tentoraz bez politických vplyvov a následkov, vďaka tomu tiež nadčasové. Karol Duchoň v Slovenských dolinách z roku 1976. Slovensko proti Čechám nemalo ani takú mestskú subkultúru, ani intelektuálnu elitu, ktorá by mohla a chcela podporiť Chartu 77. Hovorí sa, že vtedy začalo rozdelenie Československa, že boli už 2 iné mentálne svety. No a práve slovenský Tom Jones a socialistický Bon Vivant, ktorý sa upil na smrť, s touto piesňou symbolizuje akoby ten iný normalizačný svet po zákone o federácii. Začiatky slovenskej estradnej scény, ktorá vyvrcholí 90. rokov v populárnej relácii Repete,
začali v umelých socialistických hoteloch a sálach medzi rastúcimi sídliskami na pozadí idylických dediniek v dolinách s tajnou podzemnou cirkvou. Jiří Schellinger, Šípková Ruženka z roku 1977. Krajina sa počas normalizácie dostala do kultúrneho marazmu, kde socialistický realizmus občas prerušili komunistami povolené cover verzie západných piesní, ako napríklad táto pieseň Soldier of Fortune od Deep Purple. Takéto výpožičky sa stali typickými pre socializmus, ktorý už nedokázal držať krok so západom ani v kultúre, ani v hospodárstve. Napriek tomu krajina zažívala veľký sociálny boom a prírastok obyvateľstva, no bola stále spiaca, prežívajúca ako Šípková Ruženka. Interpret, skvelý rockový spevák Jiří Schellinger zahynul pri hlúpej stávke skokom do Dunaja z mosta SMP v Bratislave. No ideme ďalej na Slovensko. Modus, dievčatá zo 78. roku. Slovenská superskupina Janko Lehocký, Miroš Bírka, Laco Lučenič, Mareka Gombitová, podkutá slovenskými textami Borisa Filana, Kamila Peteraja zbierala na bratislavskej líre a ďalších festivaloch jednocenie za druhým a predstavoval nástup novej slovenskej populárnej hudby ako prejav rastúcej sociálnej emancipácie Slovenska a novej vrstvy slovenskej inteligencie. Dobré deti socializmu boli ideálom, ktorý neskôr nasledovali Elán, Miška Rolincová či Peter Nať. Ideme ďalej a práve Mariku Gombitovú vám púšťam prvé minúty. Pesničku Význanie z roku 79. Práve z Modusu vyšla najlepšia slovenská spevačka bez debaty. Spoločným prvkom pre celú túto generáciu hudobníkov bola vysoká muzikálna kvalita. Tesne po vydaní prvého skvelého solového albumu však Marika zostala na autonehode na vozíčku. No a vystupovala však ďalej a tieto faktory z nej spravili kultovú ikonu slovenskej hudobnej scény. Jej snahy aj smerovali na charitu a tak Marika Gombitová zaslúžene prekonala tie politické aspekty kultúry a rovnako aj nadčasová pieseň Význanie. Lasica Satinský Filip, Vyletel vták z roku 81, keď som sa narodil, ale ja vám posuniem na 50. sekundu, aby ste mali aj z textu trošku viac. Kultový album slovenskej populárnej hudby Bolo nás 11 nahrali humoristi z televíznej relácie Kto si je za dverami. Kombinácia geniálnej hudby Jara Filipa a vtipné texty Milana Lasicu a Jula Satinského paradujúce slovenský rustikálny patriotizmus vytvorili veľmi ľudské emotívne dielo vyjadrujúce túžbu po slobodnom vyjadrení. Keďže väčšina pesničiek je to veľmi veselých a vtipných, tak zároveň vyrazilo dôležitú pečať do slovenskej kultúry a to humanistickú satíru, ktorá bude plniť nielen divadelné sály a rodinné zbierky platní, ale bude si nemilosrdne robiť prču aj po mnohých rokoch, napríklad s politikou mečiarovskej vlády v 90. rokoch, ale aj dnes na internete na stránke Zomri, cynická obluda a tak ďalej. Keďže toto video je určené maturantom, túto pesničku som nemohol opomenúť. Elán Stužková, 85. rok. Vychytená kapela 80. rokov predávala milióny platní a vyplňala túžbu obyvateľov po modernej západnej hudbe. Niektoré piesne mali vďaka Vašovi Patejdlovi aj vysokú hudobnú a textovú kvalitu, iné zase vychádzali v ústrety komerčnému vkusu. Avšak práve toto triafanie sa do chutí poslucháčov im umožnilo prejsť až do súčasnosti ako jedna z najpopulárnejších kapiel Slovenska. Spevák Jožo Ráš sa najmä po autonehode otvorene začal hlásiť k socializmu, k Mečiarovi, neskôr k Ficovi či ku konšpiráciám. Takéto chamelonstvo zostalo črtom mnohých Slovákov, rovnako ako tradícia Stužkových slávností vo forme plesu, taškarice, tej estrádnej zábavy. No ale aj takáto slobodná uvoľnená atmosféra patrí k životu v našej histórii. Zelené stužky absolventov či pieseň Gaudeamus Igitur inak pochádzajú z tradícií Banskej akadémie v Banskej Štiavnici, rovnako ako ďalšia maturantská pieseň Starý študent už putuje svetom a na našej škole sa spievala pred 100 rokmi, aj pred 20 rokmi, či po maďarsky, či po slovensky. Možno budete spievať niekedy aj keď zmaturujete. Robo Grigorov, podsta Majakovskému z roku 88. Slovensko pod ministrom kultúry a básnikom Miroslavom Válkom nezažívalo takú cenzúru v hudbe ako Česi a bežne povoloval vystúpenia aj rockovým kapelám, pokiaľ nebrojili proti socializmu,
v textoch bola kritika západných neduhov napríklad. Občas bolo treba zmeniť kúsok textu, ako napríklad Miroš Birka zmenil pieseň Čierny kvet na biely kvet. No a pred revolúciou však už bolo vo svete cítiť zmeny a toto využila vtedy dievčenský idol Robo Grigorov s touto piesňou. Cenzori však jeho skrytý úmysel prekukli a pieseň zakázali a musel emigrovať do Belgicka. Domov sa vrátil onedlho po revolúcii, no jeho platňa sa celý ten čas bežne distribuovala, predávala a bolo zjavné, že zmeny sa už nedajú zastaviť. Tublatanka Pravda víťazí z roku 1988. V Čechách boli na koncertoch metalových a punkových kapel ľudia bití SMBákmi, verejnou bezpečnosťou. Pritom na Slovensku vydávala Tublatanka veľmi úspešné platne. Samozrejme boli braní na výsluchy a tak ďalej, ale nič sa im nikomu nestalo. Matej Ďurinda pochádzal zo vzdelanej rodiny, ktorá nebola komunistická, ale nebola politicky aktívna. A tak mohla Tublatanka nahrávať platne a v podstate nahrádzať takto západné metalové kapely a dokonca vydať túto pieseň s heslom prezidenta republiky Pravda víťazí. Počas revolúcie sa vďaka textu a klipu so zábermi z československých dejín s Masarykom či Dubčekom stala ich pieseň jednou z hymien nežnej revolúcie, ale aj demokratických zmien. No a Ďurinda ozvučila aj bratislavské demonštrácie svoju aparatúru, ktorú si doviezol z Anglicka ešte v 80. rokoch, či vidíš, akú má možnosť. No tiež bol sklamaný po revolučným vývojom. No, Pravda zvíťazí ako Jan Hus, podľa ktorého toto je slova. Pravda zvíťazí, nakoniec bude platiť, hádam. Jaroslav Hudka, Námnešť z roku 1973, ale video z 89. Počas nežnej revolúcie nastala obroda bujnejúcej folkovej hudby a z emigrácie sa okrem Kryla vrátil aj signatár Charty 77 Jaroslav Hudka. Práve on zložil túto legendárnu tramskú pesničku o viere a o slobode už v roku 1973 a opäť ju spieval na revolučných zhromaždeniach. Znovu sa neskôr dostal do správ, keď ťažko niesol správy o kolaborácii Jaromíra Nohavicu z EŠTB a zložil pre neho pieseň Udavač z Tešína. Krásne vzduch si však hrávali na gitarách stovky pionierov pri táborákoch, socialistických táboroch mládeže, nevediac, že vlastne hrajú protištátnu pieseň zarasteného, vlasatého disidenta Máničku, Hudku. No a poďme práve na Nohavicu. Popularite tejto ikony českého folku to vôbec neublížilo. No a tak ako táto pieseň, když mi vrali za vojáka z roku 89, tak je proti komunistom. Podľa jeho slov dával EŠTB len nepodstatné informácie o Krylovi, aj to pod nátlakom. Samotný Nohavica bol osobným priateľom Havla aj Kryla, zložil množstvo piesní proti komunistom, táto konkrétna sa stala ďalšou z hymien nežnej revolúcie a vyjadrovala pocity mladých vojakov na 2 roky trvajúcej základnej vojenskej službe. Skvelé piesne a texty z neho spravili kult, o ktorom natočili aj film Rok Ďábla a jeho boji s alkoholizmom. Ostravský umelec sa stal doslova národnou ikonou a aj na Slovensku je rovnako populárny. Ja som mal šťastie na unikátny podpis s osobným venovaním z roku 2002. No, v 10. rokoch milénia sa však už otvorene začal hlásiť k ruským konšpiráciám, podobne ako český prezident Zeman. Podporilo však Ivan Hoffman s výstižným popisom, že Jarek je básnik s rozorvanou dušou a charizmatický bard. No a jeho posledný album je zase výborný návrat ku koreňom poetické, no pritom do srdca sa zarezávajúce tvrdého folku. No a jeho pesnička Mne snad 2, tak už nemá tie politické ambície zjavne, tak som celkom rád. Ivan Hoffman, Sľúbili sme si lásku z 89. Slovenský folkový spevák zo združenia Slnovrat, bol zakladateľom kresťanskej gospelovej hudby, ako nazývame tento soft rock s kresťanskou tematikou. Na bratislavskej líre v roku 1989 ho na pódium pozvala legendárna americká folková speváčka Joan Baez, no na jeho piese Nech mi nehovoria organizátori ozvučenie vypli. No, onedlho na to sa táto druhá pieseň stala slovenskou hymnou nežnej revolúcie a tak zjavne gospel má na Slovensku dlhú a silnú tradíciu. Dokonca v 90. rokoch mali v STV vlastnú hitparádu.
Reprezentuje ten prodemokratický umiernený prúd v kresťanskom konzervatívnom hnutí. No a k tejto pesničke by patrilo okrem Včka a kľúčikov a budíkov aj smetiarská alebo mesierská čapka, tzv. Budajka, z ktorou vtedy rečnil aj súčasný minister životného prostredia Budaj. No Marta Kubišová, druhýkrát vám bude znieť modlitba pro Martu už z roku 89. Už z roku 89 a mne sa teraz prepli piesne, tak neviem, čo sa stalo. Neviem, čo sa mi stalo, ja si teda pozastavím video. Dúfam, že teda video ide ďalej, že sa mi podarilo, ak nie, tak toto je už druhé video. Sám som zvedavý, ako sa mi to podarí naspäť dať, neviem, či sa mi to dalo, takže ospravedlňujem sa. No z emigrácie v Austrálii sa vrátila aj Marta Kubišová a ďalší ten silný moment priniesla, keď ju Václav Havel vyzval, aby svoju pieseň z roku 68 zaspievala tisíckam demonštrantov na Václavaku z balkóna pražského vydavateľstva Melantrich. Pre mnohých to znamenalo, že revolúcia neprinesie nielen divoký kapitalizmus, ale bude sa niesť aj v duchu socializmu s ľudskou tvárou. Preto na tribúnach vystupoval aj Alexander Dubček, tiež za rovnako oslavných hesiel demonštrantov. Realita však bola odlišná. Komunisti sa rozdelili, viacerí obrátili kabáty, iní zostali verní socializmu, ďalší sa reformovali na sociálnych demokratov a s demokratickou pravicou spustili privatizáciu a liberalizáciu trhu a nevyhnutné reformy. Tie však priniesli rast nezamestnanosti, nestabilitu, bankroty a tak ďalej. Prezident Havel amnestovala tisíce väzňov, čo rapidne zdvihlo kriminalitu. No, jeho úloha pri likvidácii slovenského zbrojného priemyslu je však vyvrátený mýtom. No, aké to rozdiel proti myšlienke z tejto silnej piesni? Metalinda János Mosdžínovi z roku 1990. Uvoľnenie v politike prinieslo ohromný boom dovtedy prenasledovaných subkultúrnych žánrov, metal bol tým prvým. Na Slovensku ho okrem tublatanky reprezentoval najmä skupina Metalinda z Bratislavy s charizmatickým spevákom Pánom Drapákom. Táto hymnická pieseň oslovoval príchod angličtiny do škôl, ale aj slobodného ducha. No, moje sestry, ktoré sa učili ruštinu, tak po revolúcii niekoľko rokov nemali ani dejepis, sa nevedel, ako sa má učiť. My sme mali angličtinu na základke už 2 roky pred revolúciou, pokusne. No a dnes sa vďaka znalosti tejto súčasnej lingua franca môžete dostať do celého sveta, alebo či na štúdium, alebo na dovolenku. Na rozdiel od vašich starých rodičov máte túto možnosť. Aj pre nás učiteľov je táto pieseň taký mementom, aby sme na školách už nikdy nedopustili nástup dogmatizmu a neslobody a bojovali za tieto veci. Slobodná Európa nikdy to tak nebude z roku 91. Druhou subkultúrou, ktorá bola terčom komunistov a zažila veľkú obrodu, bol punk. Nástup kapiel ako X-Tip, Zóna a Davová psychóza sa označujú ako porevolučná bratislavská punková vlna. Na rozdiel od optimistického metalu začali punkáči okamžite kritizovať nastupujúci konzum, americký komercionalizmus, korupciu, pokrytectvo ako v tejto pesimistickej nerealistickej piesni. Kapela vznikla počas revolúcie, ich spevák Miloš Láber, prezývaný Whisky, pomáhal ozvučovať aj revolučné mítingy v Bratislave. Ako mnoho ďalších sa čoskoro dostali do spárov ďalšej modnej vlny, a to heroínu a aj závislosti na ňom. Punk sa rovnako nevyhol komercionalizácii a politickým sporom. Spevák Zóny A, prezývaný Koník, napríklad otvorene podporoval neonacistických kotlebovcov, čím sa stal zase terčom pre anarchistickú časť punkovej subkultúry. Už v 80. rokoch však Zóna A hrala pesničku s názvom Cigánsky problém, takže až teraz sa v podstate začal to punkové hnutie deliť. Ideme na ďalšiu pieseň, ideme teraz do Čiech. Trošku posuniem intro. Lucie Černý andele z roku 1991. Veľké uvoľnenie nastalo aj v médiách so slobodou slova, so zobrazovaním sexuality. Prostitúcia bola legalizovaná, vznikla politická strana, nezávislá artistická iniciatíva. Vo filmoch sa bežne nahota objavovala. Toto vo svojej piesni využili aj pražskí hudobníci z kapely Lucie, ktorá sa stala najúspešnejšou českorockou formáciou 90. rokov. Anglické písmená v refréne totiž dokopy dávajú názov vtedy novej choroby a veľkého strašiaka AIDS. Veľká kampáň, ale aj smrť Freddie Mercuryho z Queen ju postupne obmedzila iba na narkomanov. No a hyriaca mládež sleduje v kine film zo strojovej husickej série o Janovi Husovi a husitoch legendárneho režiséra Otakara Vavry, Pokrtne proti všem.
Tam, kde slnko spí od kapely Hex z roku 92, nový vietor a nástup novej generácie slovenskej rockovej hudby naznačila aj bratislavská formácia Hex. Jej kombinácia vplyvu amerického grunge štýlu a britských Cure spolu s pozitívnym pohľadom na svet bola osviežením, vyjadrila idealistické predstavy, že sa blížime západu, kopírovala klip R.E.M. napríklad. No, slovenské rockové skupiny stredného prúdu sa neskôr stali takými najobľúbenejšími na Slovensku, samozrejme po Eláne a Nohavicovi alebo folkovom duet bratov Nedviedovcov. No, kvôli dlhým vlasom, batikovaným tričkám, kockovaným flanelkám či roztrhaným kraťasom boli tzv. Grungeri často stereotypne označovaní za feťákov a hippíkov. Mňaga a Žďor, Nejlibím bylo z roku 95. V Čechách sa tento alternatívny, pritom pre poslucháčov príjemný rockový štýl stal dominantným a príznačným za taký aj náskok, ktorý si oproti Slovákom po rozdelení vytvorili. Kapely ako Buty z Ostravy, Mňaga a Šťor z Valašského Meziříčí alebo Činasky a Krištof z Prahy sa hrali v rádiách celé dekády. Je symbolické, že zakladateľ tejto kapely, jemný básnik, trošku taký extravagantný exot Petr Fiala, bol za socializmu umiestnený v psychiatrickej liečebni, pretože si nevedeli poradiť s jeho depresiami a neprispôsobivosťou sa socialistickým normám. Ich album Made in Valme z roku 1991 sa prezentoval typickou moravsko-slezskou poetikou, kvalitné gitarové aranžmány a západnou alternatívnou invenciou, bol preto novinármi z hudobnej branže vybraný ako najlepší český album 90. rokov. Mne osobne bude z tohto štýlu hrať na pohrebe pieseň Nad stádem koní od kapely Buty, čo mi na koncerte pre asi 20 divákov v maličkom divadle R v Štiavnici povolil ich spevák Radek Pastrňák. Poďme však na temnejšie veci. Krátky proces, Slovensko, 91. rok. Neonacistické odnož hnutia skinheadov sa do Československa dostala v 80. rokoch, v polovici 80. rokov ako rasistické hnutie futbalových chuligánov, najmä po tragických udalostiach na štadiónoch v Anglicku, v Taliansku a v Belgicku, Bruseli na Heysel Stadion. Na Slovensku sa mohla oprieť od dovtedy komunistami potláčané ľudácké a gardistické tradície. Bratislavský krátky proces takto vystúpil na skinheadskom festivale v Zenci, kde sa už ukazovali rozdiely medzi punkovým hnutím, rockermi a tými neonacistickými skinmi. Aj toto priniesla sloboda a demokracia pre všetkých. Nečujte sa, samozrejme, oni prerobili aj všetky gardistické pochody. Daniel Landa Motýlek, 95. rok. V Čechách sa kultovou stala skinheadská kapela Orlík, vedená dvomi hercami Landom a Macháskom. Dan Landa sa potom dal na solovú dráhu a jeho albumy sa stali povinnými nielen pre bežných ľudí, ale hlavne pre rasistických skinheadov 90. rokov. Bundy prezývané bombery, bitky dlhovlasých ľudí alebo Rómov či havovanie boli bežnými javmi na uliciach a na takmer každej diskotéke 90. rokov. Keď nemali COVID, pobili sa medzi sebou. No. Landovi sa podarilo presadiť aj v mainstreame a jeho muzikál Krysáž napriek zjavnej antisemickej myšlienke prijala aj česká kritika a dodnes je v Čechách Landa akceptovanou celebritou. Hotentoten, pravá tvár, roku 92 a 97. Cieľom útokov neonacistov bývali okrem Rómov, cudzincov aj mladí ľudia s dlhšími vlasmi, obzvlášť oblečení na štýl grunge a hippies alebo pankáči, ktoré boli známe svojim pacifizmom, slobodným myslením a toleranciou. Časť z nich sa podľa vzoru nemeckého anarchistického hnutia Antifa začalo útokom skinov brániť. Jedným z ich mála hudobných prejavov bola aj táto pieseň inak punkovo-grungeovej kapely Hotentoten alebo HT zo Žiliny. A je veľa vravné, že členovia tejto kapely boli v profesionálnom živote umelci a výtvarníci. Takže túto neonacizmus kritizujú. Idem veľmi rýchlo ďalej, kým príde refrén. A poďme na túto skladbu Manifaktor. Vrát trochu lásky medzi nás. Možno prekvapenie, ale v 92. keď sa kultúra po tej revolúcii ohromne uvoľnila, sa objavilo množstvo štýlov, žánrov od hip-hopu cez eurodance po sladké rockové balady ako tejto kapely z prostredia slovenských Maďarov. Tí sa dostali po revolúcii a po rozdelení ČSFR do takého ambivalentného vzťahu, keďže prebiehal spor Slovenska s Maďarskom o výstavbu vodného diela Gabčíkov Naďmaroš.
Spevák Dodo Dubán sa neskôr stal druhým vokalistom legendárnej Tublatanky, no v roku 2003 spáchal samovraždu. On a jeho piese sa stali v podstate ikonami najmä po súťaži Superstar. Na rozdiel od komerčných prerábok tejto piesne je aj jedným z mála kvalitných a zároveň veľmi pozitívnych počinov 90. rokov. Profesor Winter mi nakázal, že toto nesmiem zabudnúť a už som to mal aj pripravené, takže Maduar Do It, rok 1994. K tomuto komerčnému subžánru Eurodance flooru vám z historického hľadiska naozaj neviem a nemám čo povedať. Asi len to, že je to výsledok slobodnej tvorby, optimizmu z budúcnosti a také nabubrelosti a nových možností 90. rokov. No ideme z jednej temnoty do druhej a tu si posuniem na 45. sekundu. Budete tam vidieť aj zábery s pasienkou. HZDS, Vývad Slováky 94. rok. Po rozdelení Československej federácie sa moci v samostatnom Slovensku rýchlo chopil Vladimír Mečiar. Na čele HZDS operal sa o širokú voličskú základňu, na ktorú uplatňoval systematickú marketingovú kampaň a propagandu plnú nacionalistického sociálneho populizmu. Počase mu jeho verní a babky demokratky vedeli odpustiť aj hrubé porušenia zákona a ústavy. A tragickým symbolom sa stala Pardon za prerušenie. Dúfam, že to pôjde ďalej pekne. Mečiar sa teda opieral o širokú voličskú základňu, na ktorú uplatňoval teda tú systematickú marketingovú kampaň a propagandu plného nacionalistického a sociálneho populizmu. Počase mu jeho verní a babky demokratky vedeli odpustiť aj hrubé porušenia zákona a ústavy. Tragickým symbolom sa stala ich predvolebná pieseň plná patetického politického gíču o umelosti. No a symbolickým je aj účasť Ivana Lexu, neslávne známeho šéfa SIS, a Jana Dudského, zavraždeného pravdepodobne ukrajinskou mafiou ako jediný minister, na ktoré bol spáchaný atentát. Lexa bol tam v pozadí práve aj super a celá zbierka. No ideme na ďalšiu pieseň a tu vám posuniem až skoro ku koncu, kde už Peter Dvorský končí svoj part. Pavol Haber a Peter Dvorský, Karel Gott, Svedlásku má roku 96. Táto vianočná pieseň tak ju dal dokopy teda spevák martinskej kapely Tým Pavol Habera. Odliadnúc od sponzoringu veľkých Mečiarovcami sprivatizovaných a tunelovaných firiem a samotných komerčný zmysel vianočných kompilačných a coverových albumov, tak táto pieseň ukazovala dôležitú vec za to, že rozdelenie Čechov a Slovákov sa týkalo len politiky. Kultúrne zostali obe krajiny veľmi prepojené. Český dubbing zostal súčasťou slovenských televízií a v Čechách slovenskí hudobníci kapely vypredávali sály aj po roku 2000. Chaos Planeta Opus 96. rok. Síce táto hiphopová kapela z Čiech už po rozdiel mimo náš záber, no dobre ilustruje, o čom tento štýl pôvodne bol a so svojou tematikou sociálno-politickej kritiky sa dostal ku nám v tejto podobe či v podobe slovenskej formácie Trosky. Výstižné satirické texty však tento žáner akoby opustili, podľa môjho názoru ho nechali na pospas bezduchej komercii a nadutém exhibicionizmu bez šípky inteligencie. Podobne ako vo svojej domovine, tiež detroitská scéna bola niečo iné, ako prišlo neskôr. Poslední Mohikáni sú však aj tu, napríklad rapper Vec sa vyjadruje politickým problémom aj doteraz. No. Azva preto dokáže rap, hip-hop oslovať mladú generáciu dokola, podobne ako aj iné žánre rock, metal, punk a tvrdšie elektronické žánre. Noka skrúcaný Pressburg Boys z roku 97, humoristické relácie na STV či na Markíze sa stali pranierom politikov, čo vyvrcholo najmä za mečiarizmu. Stano Radič, Jaro Filip či Rastio Piško vytvorili až ľudové satirické pásma, na ktoré nedokázala vládna klika reagovať. Stále však boli 90. roky vládou mafie, korupcie, drog, novozbohatlíctva, kriminálneho násilia a podnikateľského baroka. Toto sparodovali herci Miro Noga a Štefan Skrúcaný, tiež humoristi z rovnakých relácií, a urobili si z toho lacnú hudobnú živnosť. Táto satíra však s nástupom internetu v televízii skončila, kde žezlo prevzali okrem už spomínaných internetových portálov Cynická obluda Zomri aj stand-up komici ako Silné reči. Príklad.
Nech mi nehovoria, pieseň Ivana Hoffmana v podaní Kosa z nosa, živé kvety, 89 a 97 rok. Ani dekáda neprešla od revolúcie, keď sa pieseň Iva Hoffmana, ktorú mu práve na tej bratislavskej líre vypli komunisti, stala znovu aktuálnou a v podaní režisérky Zuzany Piusy a ďalších hudobníkov sa stala symbolom boja proti mečiarizmu. Zastavenie prístupových rokovaní do NATO aj do Európskej únie hrozivo zapôsobilo na nás všetkých a na väčšinu spoločnosti, ktorá s podporou pár nezávislých nových médií ako Radio Twiz alebo Markíza a nových širokých politických koalícií prehlasovala Mečerovú vládnu koalíciu v voľbách v roku 1998. Fatálne tak zmenila smerovanie Slovenska, ktoré sa tak vyhlo osudu Bieloruska či Moldavska, mohlo ísť tou cestou, kde sme v podstate tu v Európskej únii otvorení svetu a demokraticky. Preto som vám vybral aj pesničku, ktorú určite nepoznáte, v podaní Petra Janku, folkového speváka, Balada Slovenska z 98. roku. Veľmi príjemným spôsobom sparodoval slovenský nacionalizmus 90. rokov tento menej známy folkový spevák z Poltára, aj to bol však dôkaz živorodej tvorivej kultúrnej scény. Toto sa už dnes po 2 dekádach stráca, keďže vtedy ľudia nemali k dispozícii také moderné informačné technológie. Hudba sa dala kúpiť alebo nahrať z rádia len na kazete alebo kúpiť na drahom CDčku. Preto boli živé koncerty a ich záznamy v televízii hlavným zdrojom hudobných noviniek. Ja som videl Petra Janku na STV2 na festivale v Kremnickej Pivnici spolu s Pavlom Dobešom či Karolom Plíhalom a potom znovu v Štiavnickom amfiteátri aj naživo. Pre moju priateľku Alenku som musel túto pesničku zaradiť a tí Smile ľudia nie sú zlí práve z tohto volebného roku 98. V populárnej hudbe sa začali presadzovať aj pobrokové kapely z východného Slovenska, ako napríklad tento prešovský projekt bratov Táslerovcov a Katky Knechtovej. Preberaním vplyvov kapiel ako Oasis, Cranberries, Cure sa im podarilo dostať na výslnie a oslovili alternatívnejšiu časť mládeže, no a mohli začať takto aj svoju komerčnú kariéru. Jedna z mála piesní, kde komentovali názory spoločnosti v 90. rokoch, bola táto, ktorú otextoval Daniel Hevier. No a mladá generácia sa s týmto smutno pozitívnym poetickým štýlom v časoch neistoty z budúcnosti stotožnila. No a ideme na ďalšiu. Milan Špaňo, nech Bože dá, z roku 2000. Zabudaným fenoménom našej histórie bol vplyv hokeja na sebadôveru Slovákov. Od roku 1993 sa Slovákom podarilo dostať C kategórie majstrov sveta v hokeji, úspešne hrať na olympiádach, od začiatku milénia aj zbierať medaily. Ako lakmusový papierik sa v hokeji odrážal politický vývoj krajiny. V tomto roku vytiahli televízni moderátori pieseň bratov Miklášovcov v podaní Mila Špaňa pri striebornej medaile v Petrohrade v Rusku. O 2 roky už s posilami z kanadsko-americkej NHL slovenskí hokejisti vyhrali titul majstrov sveta. Zjednotený národ burlivo oslavoval aj bronzové medaily po porážke Česka o rok na to. Odtedy akoby Slovákom a v iných oblastiach spadli okovy mindrákov a slabého sebavedomia a znovu dokázali čerpať síly a skúsenosti aj zo zahraničia. Preto je aj dodnes hokej takou sledovanou aktivitou. Našťastie pre popularitu hokeja sme v futbale dosiahli maximálne 8 finále majstrovstiev sveta v roku 2010. Istý bol potom hokej zabudnutý. Polemik komplikovaná z roku 2000, trošku to posuniem po úvode. Pozitívnu atmosféru okolo milénia charakterizuje táto milá pesnička ska kapely Polemik. Na Slovensku sa štýl ska a punk už v tej dobe tak politicky neangažovali ako inde vo svete. Všetko sa zdalo jednoduchšie, avšak situácia v ekonomike, ktorá sa musela tvrdo reštrukturalizovať, spôsobila veľké sociálne problémy, vysokú nezamestnanosť, no a v tomto bola situácia naozaj komplikovaná. No a ideme ďalej. Horkýže slíže veľká mača Vincov háj z roku 2001. Tiež vám to musím posunúť, až 30. sekundy som si to poznačil. No, nitrianska punkrocková skupina sa od začiatku venovala humorným textom bez výrazného politického konceptu. No, v tejto skladbe reagovali na začiatky prístupových rokovaní Slovenska do Európskej únie
parodovňuje slovenskú malosť, malomešťanstvo, nevzdelanosť a sedliactvo. Nikto tomu neveril, ale napriek tomu sa Slovensko dostalo do desiatky krajín, ktoré sa Európska únia rozhodla prijať naraz v veľkom rozširovaní v roku 2004. No a v roku 2009 sme dokonca ako druhý vo východnej Európe zaviedli menu euro. Veľké gesto od EU museli Slováci obhájiť ďalšími veľkými reformami, ktoré sme ešte doteraz nedotiahli. Mnohým ľuďom to samozrejme spôsobilo apatiu, sklamanie, no aj horky, že slí, že sa viac venovali vypredeným koncertom, produkcii komerčného a textov plytkého, no stále humorného punku. Symbolický bubeník poskytol nahrávacie štúdio na nacistickej kapele Krátky proces ešte v roku 2015 a pritom učiteľ angličtiny. Za to sa ospravedlňujem, takže pôjdeme ďalej. Predposlednú pieseň som vám vybral pieseň od kapely Para a od Jany Kiršnerovej. Až z roku 2018 sme to preskočili všetko našou krajinou. Po rokoch zdanlivého pokoja a rozvoja krajiny sa ukázalo, že korupcia, papalárstvo, surové ovplyvňovanie politiky tu boli po celý ten čas, bez ohľadu na to, aká vláda z akej garnitúry prišla. Protesty Gorila z roku 2012 boli prepojení Dzurindových vlád na finančné skupiny a boli takým prvým varovným signálom. No a vražda Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej v roku 2018 a následná vlna občianskych protestov otriasli politický vývoj Slovenska a ukázali, aký dlhý boj za slobodu a demokraciu čaká aj vašu generáciu. O jej pokroku však hovorí aj táto pieseň bratislavskej skupiny Para a bývalej misky pôvodom Štiavničanky Janky Kiršnerovej, ktorú si ja osobne rád pustím na turistike po slovenských lesoch a horách. No a poslednú pieseň som vám vybral Helenine očinaka z minulého roku. Na zhodnote ďalšieho politického vývoja, rastu životnej úrovne, úpadku kultúry či nárastu pravicového extrémizmu jazda ešte prískoro. Preto som ako poslednú pieseň zvolil túto od prešovskej recesistickej kapely Helenine oči, ktorú naspievali na počesť zatýkania mafiánov a politikov, ktorí boli roky nedotknuteľní. Odporúčam aj koncert bez divákov ako zase symbol súčasného vývoja v čase epidémia a koronavírusu. No a to je z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť, milí moji, prajem vám pekný deň. Využil som YouTube, Wikipédiu, samozrejme Google Autor, no a prípadné chyby mi pokojne napíšte do komentárov, budem veľmi vďačný za opravy. No a ďakujem. To je z mojej strany všetko a pozdravujem. Ahojte.